Vážení a milí televízni diváci, vitajte pri sledovaní októbrovej relácie UPC informuje, relácie pre všetkých užívateľov televíznych, internetových a telefónnych služieb spoločnosti UPC Broadband Slovakia. Hoci nám september tento rok doprial neobvykle slnečné a suché počasie, rané hmly či žltnúce listy nás utvrdzujú v tom, že je predsa len jeseň. Postupne, ale iste sa vonku ochladí a počasie bude viac daždivé než suché. A to znamená, že viac času začíname tráviť vnútri než vonku, pričom využívame napríklad aj televíziu či internet. Preto sme pre vás v UPC pripravili jesennú kampaň s atraktívnymi výhodami, o ktorých si viac povieme v tejto relácii. Samozrejme, pripravili sme aj celý rad informácií a noviniek a na záver súťaž a rozhovor so zaujímavým hosťom. Ostaňte s nami pri obrazovkách UPC Express a dozviete sa viac. Jesenná kampaň UPC ponúka aj tentokrát skvelé výhody. Tak napríklad Triple Play balíček iba za 19,90 € mesačne na celé 2 roky. Získate s ním hneď 3 výborné služby v jednom balíčku. Poprvé, všetky obľúbené slovenské a české televízne stanice plus samozrejme celý rad ďalších. Po druhé, nelimitovaný internet UPC Fiber Power s rýchlosťou sťahovania dát až do 25 megabitov za sekundu. A po tretie, UPC pevná telefónna linka a s ňou samozrejme bezplatné volania v sieti UPC, ktorú využíva už viac ako 40 000 domácností. Alebo sa pozrime na ďalšiu ponuku. Takmer 90 televíznych staníc, internet s rýchlosťou až do 50 megabitov za sekundu a taktiež samozrejme UPC telefónna linka s bezplatnými volaniami v sieti UPC. To všetko za fixný mesačný paušál iba 29,70 € mesačne, rovnako na celé 2 roky. Aby som bol presný, to vlastne nie je úplne všetko. K tomu patria ešte 3 bonusy. Prvým bonusom sú prémiové balíčky televíznych programov Filmbox Extra, ďalej nemecký balíček, maďarský balíček a balíček Plus a všetky tieto balíčky zadarmo na celé 2 mesiace. Druhým bonusom je ochrana vášho počítača pred škodlivým internetovým obsahom na 3 mesiace zadarmo a tretím bonusom je pripojenie káblovej analógovej televízie na všetky prijímače v domácnosti. No a úplne na záver to najlepšie. Digitálny videorekordér umožňujúci sledovať stanice v HD kvalite, v skratke HD DVR zariadenie, teraz získate na 3 mesiace bezplatne. S týmto rekordérom zároveň každý zákazník automaticky získava aj balíček s 8 stanicami v HD kvalite. Vo vysokom rozlíšení tak môžete sledovať stanice ako sú napríklad Discovery Channel, National Geographic Channel, Eurosport, ČT, JOJ, HD+, History Channel alebo napríklad obľúbený Spektrum. Tieto a ešte o mnoho viac informácií nájdete na našej web stránke www.upc.sk, ale i na zákazníckych strediskách alebo na UPC infolinke na telefónnom čísle 02 594 22 222. Vážení diváci, rodina užívateľov digitálnej káblovej televízie UPC Digital sa neustále rozrastá. Na konci prvého polroka televíziu prostredníctvom našej digitálnej káblovky sledovalo už viac ako 100 000 domácností po celom Slovensku. Vaša dôvera nás samozrejme veľmi teší a preto sa vám chcem v mene spoločnosti UPC aj pri tejto príležitosti poďakovať. A taktiež uistiť, že službu UPC Digital budeme naďalej skvalitňovať k spokojnosti vás, našich zákazníkov. V rodine užívateľov UPC Digital chcem týmto zároveň privítať našich nových divákov vo Vranove nad Topľou, kde bola naša digitálna káblovka sprístupnená práve v týchto dňoch. Medzník sme ale nedávno zaznamenali, aj keď ide o vysokorýchlostný internet UPC Fiber Power. Vďaka svojim výhodám a prednostiam si získal priazeň už viac ako 80 000 internetových užívateľov. A koncom septembra sme najrýchlejší internet pre domácnosti, čiže službu UPC Fiber Power 120, sprístupnili v 3 ďalších mestách, v Prešove, Bardejove a Štúrove. Aj v týchto mestách je už teda možné sťahovať dáta z internetu rýchlosťou až do 120 megabitov za sekundu. Pri tejto rýchlosti užívateľ stiahne napríklad jeden hudobný súbor vo formáte MP3 doslova za zlomok sekundy.
A v rámci aktuálnej kampane je UPC internet ešte výhodnejší. Za cenu už od 9,90 € mesačne každý zákazník získa nielen nelimitované internetové pripojenie, ale ako bonus teraz na 3 mesiace bezplatne aj službu UPC SmartGuard. Ide o špičkový balíček bezpečnostných programov na ochranu počítača pred spamom, spyverom, hackerom či vírusmi. A teraz vítam nášho prvého hostia, Katarínu Tomšovú, zástupkyňu spoločnosti Viasat. Tá má v ponuke hneď dve televízne stanice. Viasat History a Viasat Explorer. Katarína, dobrý deň. Dobrý den. Môžete nám prosím predstaviť obidve stanice? Tak Viasat Explorer je televizním kanálem a je určen pro všechny, kteří mají rádi napětí, vzrušení a inspirující druh zábavy. V nabídce jsou pořady o vědě jako takové, ale i šokující a kontroverzní dokumentární filmy, které se odváží vysílat jenom málo kdo. Poodhalena je také problematika zločinu a života ve vězení, rychlých aut, motorek, tanků či letounů. Viasat History je kanálem, který je určen pro všechny, kteří mají rádi historii. Zhlédnout zde můžete dokumenty, které odkrývají klíčové okamžiky naší historie, nebo zde sledovat profily lidí, kteří významným způsobem historii ovlivnili. A čo zaujímavého Viasat History ponúkne v októbri? Určitě na televizním kanálu Viasat History mohou diváci sledovat Andrewa Grahama Dixona v třídílném dokumentu Ruské umění, ve kterém je provede celou jeho historii od jeho slavné éry ikon až po současnost. Pořad Ruské umění mohou diváci sledovat každé úterý od 18. října ve 20 hodin. Dalším pořadem je čtyřdílný dokument, který objevuje nové poznatky z historie germánských kmenů, které odmítají zažité klišé o barbarech ze severu. Tento dokument mohou diváci sledovat od 13. října každý čtvrtek ve 20 hodin. Už jste slyšeli o bitvě o tajemnou látku, norskou těžkou vodu, jež mohla být klíčem k jediné zbrani, která mohla Hitlerovi vyhrát válku? Nenechte si ujít pořad Hitlerovo potopené tajemství, které vysíláme exkluzivně na Pay TV 26. října ve 21 hodin. A s čím přijde v oktobri Viasat Explorer? Na televizním kanálu Viasat Explorer jsme si pro vás připravili pořad o sériových vrazích. Co z člověka udělá sériového vraha, jak se jim daří tak dlouho unikat pozornosti a co je nutí pokračovat v zabíjení. Pořad Sériový vrazi vám přiblíží práci vyšetřovatelů vražd a skutečné příběhy sériových vrahů. 8. října ve 21 hodin. Následuje pořad Pravda o násilí, ve kterém bývalý politik Michael Portillo ukazuje, že v každém z nás se skrývá děsivé násilí. Mohl by být každý z nás za určitých okolností schopen zabít? Nenechte si ujít pořad Pravda o násilí 21. října ve 20 hodin. Skupiny lidí hledajících moc a vzrušení prostřednictvím uctívání ďábla. Jako evropskou premiéru vám nabízíme pořad Americký okultismus, který budeme vysílat po dobu 3 týdnů od 2. října ve 22 hodin. Dalším pořadem je Velká ryba na háčku, kde vás Derendaza Cleave provede vzdáleným severem Nového Zélandu. Čeká na vás extrémní rybářský zážitek. Nenechte si ujít evropskou premiéru 13dílného novozélandského seriálu každé pondělí a úterý od 10. října ve 20 hodin a ve 20:30. Ďakujem za rozhovor a dovidenia na budúce. Také nashledanou. A teraz sa poďme spolu pozrieť na novinky v programovej ponuke. Tu sme v septembri rozšírili o ďalšiu slovenskú stanicu JOJ HD. Ide o vysielanie televízie JOJ vo vysokom rozlíšení, respektíve v HD kvalite. V súčasnosti pripravujeme obohatenie programovej ponuky o ďalšie stanice a výsledok uvidíte už čoskoro na televíznych obrazovkách. Novinku hlásia aj stanice Filmbox a Filmbox Extra, ktoré od 29. septembra obidve vysielajú v širokouhlom formáte 16:9. A ak si chcete dosýť a užiť predĺžený víkend naozaj dobrých filmov a seriálov, spolu so stanicou HBO sme pre vás pripravili tú správnu ponuku. Vysielanie HBO bude totiž od 7. do 10. októbra voľne dostupné pre všetkých divákov UPC Digital. Okrem stanice HBO môžete bezplatne sledovať aj vysielanie staníc HBO 2, HBO Comedy a HBO HD.
Počas týchto 4 dní môžete pozrieť celý rad filmových lahôdok, ako je napríklad Oscarom ovenčený film Milionár z Chatrče, český film Občiansky preukaz, či tituly ako Bruno, Nine a tak ďalej. Vychutnať si môžete takisto seriály, ako je Pravá krv, Imperium, Mafia v Atlantic City, či komediálny seriál Na stojáka. Premiéru bude mať aj československý seriál z produkcie HBO s Karlom Rodenom v hlavnej úlohe, ktorý nesie názov Terapie. Vážení diváci, pozitívne ohlasy sme od vás zaregistrovali aj na zaradenie internetovej televízie TV SME, ktorá je už pol roka pravidelnou súčasťou vysielania nášho infokanálu UPC Express. Ďakujeme za ocenenie, sme radi, že môžeme poskytnúť priestor televíznemu projektu, ktorý si získava stále viac divákov. Budeme v tom pokračovať naďalej. A teraz dobrá správa pre všetkých, ktorí radi dobre jedia a varia a obľúbili si televíziu Paprika. Táto televízna stanica v októbri uvádza televízny seriál so známym slovenským kuchárom Lacim Hornáčkom a českou cukrárkou Ivetou Fabešovou. Ale o čo presne ide, to nám už povie priamo jeho protagonista Laci Hornáček. Dobrý deň. Ahoj, ja som Laci Hornáček a predstavím vám reláciu Mlynek na recepty. Je to relácia, v ktorej pripravujeme spoločne 80 dielov. V každom dieli mám určitých hostí. Najpodstatnejším je Iveta Fabešová, s ktorou sme pripravili 32 epizód. V 24 epizódach vás Iveta prekvapí netradičnými, ale aj tradičnými českými dezertami. A ja pre vás pripravím po väčšine jedlá rakúsko-uhorskej kuchyne. Samozrejme aj trošku exotické, niektoré z Balkánu alebo z Černomoria, pretože tento región je mojím obľúbeným. Čo môžete všetko nájsť? Sú to skutočne jedlá, ktoré sa kdesi a kedysi pripravovali. To znamená, že veľa jedál je z prešporka, majú svoj pôvod. Ja ich budem prinášať v trošku odľahčenej a modernej forme a tak zrozumiteľne, aby aj každý z vás, aj keď je iba polokuchár, si dokázal tieto jedlá pripraviť. Tak na tie celebrity som zvedavý. Ktoré to budú? V relácii so mňou vystupujú hviezdy českého a slovenského showbiznisu. Môžem spomenúť herečku Vicky Rákovú, speváka Martina Chodúra, speváka a showmana Tomasa Puskajlera, tanečníka Dennyho Ratajského či herečku Petru Hrebičkovú. Všetci sú zároveň so mňou aj kuchármi, čiže nestoja vedľa mňa nečinne, podieľajú sa na príprave jedál a občas sa aj zabavíte a možno vám niekto zaspieva a niekto zahrá aj scénku zo svojej profesie. Namiesto dezertu mám pre vás pripravenú malú súťaž. Otázka bude, kto prvý z celebrít so mňou varil v relácii Mlynek na recepty. Vaše odpovede prosím posielajte podľa inštrukcií, ktoré vidíte dolu na obrazovke. Cenou pre vás budú darčekové balíčky od televízie Paprika a poukážka na obed v reštaurácii, v ktorej pracujem ako šéf-kuchár v Bratislave na Čiernej Vode. Je to reštaurácia Misada. Ja sa na vás teším a prajem vám dobrú chuť. Na záver dobrá správa pre športových fanúšikov, obzvlášť tých hokejových. S heslom Viac špičkového hokeja vstupuje do novej športovej sezóny televízia Sport 1. Od septembra preto vysiela priame prenosy z kontinentálnej hokejovej ligy KHL, v ktorej už súťažia aj naši hokejisti z klubu HC Lev Poprad. Celkovo budeme môcť vo vysielaní Sport jednotky v rámci KHL vidieť až 15 zápasov popradských Levov. A ak nováčik kontinentálnej ligy postúpi do play-off, aj tieto súboje budú k dispozícii na obrazovkách stanice Sport 1. Sport jednotka zároveň pokračuje v exkluzívnom televíznom vysielaní zápasov najvyššej slovenskej hokejovej súťaže Tipsport Extraligy. Vážení diváci, to je odo mňa tentokrát všetko. Ďakujem vám za pozornosť, dovidenia v ďalšom vydaní relácie UPC informuje.